Naražate teda na Petra Pellegriniho a odidencov, čo založili si Hlas v tomto prípade. Áno, áno, na to vyzerá. Plánujete s nimi spolupracovať po voľbách, až by bola tá možnosť, respektíve ako vnímate váš koaličný potenciál vzhľadom na posledné prieskumy? Myslím si, že koaličný potenciál záleží od sily jeho lídra. Uh-huh. A myslím si, že máme silného lídra, takže o koaličný potenciál sa ja osobne vôbec nebojím. Pre nás strana Smer je, teda strana Hlas je náš najbližší koaličný partner, určite áno, proste keď máte v názve sociálna demokracia, tak na koho iného by sme sa mali obrátiť. V rámci strany Hlas vidím veľa politikov, ktorí si myslím, že absolútne zdieľajú našu víziu toho, ako, akým smerom sa má Slovensko uberať a ako, ako sa má sociálno-demokraticky vládnuť. A verím, že títo ľudia po voľbách zabezpečia to, že strana Hlas nebude vajatať a pridá sa k silnej sociálno-demokratickej vláde. A okrem toho, je tam ešte nejaká strana, s ktorou by ste si vedeli predstaviť spoluprácu? Deklarujeme, že najbližšia strana nám je určite v pohlase je SNS-ka, s ktorou máme dobré skúsenosti zvládnutia. A následne tam už nejaké silné preferencie ani jedným, ani druhým smerom nie sú. Tam už naozaj bude záležať o to, že keď táto dvoj alebo potenciálne trojkoalícia, ak sa SNS dostane do vlády, do parlamentu, čo dúfam a podporujem ich v tom, tak tá už, myslím si, že úplne jasne nastaví parametre programového vyhlásenia vlády, ako by to sa malo vyzerať. Mm-hmm. A následne už je to o tom, že položíte na stôl papier a poviete, tak to sú naše priority, takto si predstavujeme vládnutie, ste za, áno, nie. A podľa toho zistíte, či tam je ešte nejaký koaličný partner alebo nie.